Čaute od dnešného videa. Dneska si dáme opening Lucky Blockov. Ideme hneď prvým. No, to je admin Lucky Block, to som nazbieral. No. Poďme 6-7 alebo La Grande. Dobre, nevadí. Druhý Lucky Block, poďme. Poď. Dačo dobre. 1,5 milióna, to není zle. Druhý Lucky Block. Poď, dačo dobre. No to tiež není zle. Poďme na Los. No. Poď, Los Tortus. Los Tortus by bolo skoro najlepšie, no tak toto je asi najhoršie, čo môže tam padnúť. Tu máme ešte, ideme stade. No, poď. Poď, dačo dobre. No to je asi to najhoršie, no. Pupkin Lucky Block, si Spoky. Okej. To je Brainerd Gold, ja som myslel, že to je Secret. Tu mám Los Lucky Blocks Diamant. No čo vám dopadne. Zas toto isté. Tu mám Los Lucky Blockos, čo majú, tu neviem, koľko majú, asi 3, toto je. Môžem ich otvoriť. Tu už musí dať čo dobre padnúť, lebo to je už dosť dobré. Zas to isté, ale 2,4 milióna, to není zle až tak. No, ideme tu na spoky. Tu poď, dať čo dobre. Prosím. Čo Mumi Ambalabu, no tak to som ešte nevidel. No aspoň keby nám padlo niečo dobré, taký Secret, tak asi ani Secret, no. Tu máme ešte 2. Ešte potom natočím shorty, keby som získal ešte také Hozor Kalitos, no to neviem, či to je dobré. Posledný Lucky Block, čo tu mám. Ani na toto nemám šťastie. Tak to je všetko, čo som dostal za toto všetko. Akože nie je to všetko zlé. Dobre to je. Toto je mytiky a to sú asi najhoršie, čo vám môžu padnúť. Akože ja neviem, čo mám povedať na toto tu. Aj hore. Akože je to dobré. No. Môžeme teraz čakať na ďalšie Lucky Blocky. Teraz máme dvojnásobné 4, alebo aké to je na šťastie. Ideme do tej, hop. Poďte. A čo dobre by nám mohlo padnúť tej. Ešte sa dá ísť do toho? Asi už nie, lebo už skončil event. No. Už nie, škoda. Bolo dobré, ale tam ste videli, že jaké Brainardi mohli ísť. Hop. Hopa. Ale to asi nikdy nerozbijem. Si kašlem na to. A styl Brainard asi. Ešte dáme toto je kľúč, to ten láke, či nám dá čo nepadne dobre. A keď nie, no tak pojeme nejakú inú hru. Zatiaľ počkáme. Ideme pozrieť, že čo mám v šope. A ideme si vybrať zatiaľ peniaze. Hop. Čiže prečo som kúpil Tralera? Pretože ho potrebujem na Rebirth, pozrite. To potrebujem na Rebirth 1 trilión. Aj. A tu hore mám zombie Tralera. Už 750 000. Akože to nie je veľa. Mohol by som aj teraz predať, ale nie. Všetko tu je slabota. Mne sa padli, či nešlo čo dobré. Ale asi nie. Škoda. Sabin Lucky Block nám mohol padnúť a čo aspoň dobre, 6-7 možno. Ale nemali sme až také šťastie. Dneska
Možno keď bude ďalší event, natočím video o tom, ako získavam tie lucky bloky a aj ako ich otváram. Čakáme ešte 3 minútky. Sa tu nič nejde. 10 minút sa zapne aj dvojnásobný lak. Čo by som mohol kúpiť? Zoberiem asi toto a toto. Som mohol takoho ukradnúť. Keď nepoznáte ten trik na kradnutie, to stačí dať trapky tu za toto a možno ich tam dať 4 alebo 5 a si vymeniť s tým hráčom pozíciu a tým spadne do tých trapiek a ho tam jak sa mám povedať, akože uväzníte ho tam a ste môžete ukradnúť čo chcete, ale iba keď má otvorenú bejsku. A Pachramat ide, kúpime ho. Čakáme ešte kúzične. Dobre. Hej. Vlastne už nič dobre nepôjde. Vlastne to môžeme vyvnúť. Ale asi nič iné nepôjde, lebo skončil event, ale boli bomby, dobre. Za to môžeme to vyvnúť. No. A dáme... Čo dáme za hru? Dáme asi gym. Kto tu nepozná, tak tam iba cvičíte a získavate také. No. Ja som od začiatku na to hrajem cez asi rok. Nehrajem to až tak často. Hej. Akože som v tom dobre, mám isto 19, hej. Tu ešte chýba. Poviem si asi po potion. Dobrý. Inakšie, keď chcete, aby som si vás pridal do friendov, tak môžete mi napísať do komentárov, ja si vás pridám. Tento má dobre. Má 30,4 tdd. No, tento musí byť dosť dobrý v tej hre. Počkáme si minútku. Ten, kto si napridal inakšie do friendov, ten, kto si pridá, tak môže so mnou zahrať napríklad 99 noci alebo iné hry. Alebo Fortnite by sme si mohli zahrať. Tam sa volám takisto. Ale baví ma nie to, co sedem. Ešte koľko? Ešte 20 sekúnd. Tento potion nemám. Škoda, nevadí.
To je dobro. Dáme asi jeden spin. Poď, dačo dobre. Takto sme asi už nestihli. Ale dúfajme, že nám padlo dačo dobré. Nie to je dačo nedobré. No, to bude, to je zbieranie tých tekvíc. To nie je až také ťažké. Asi najťažšie, alebo najľahšia je tá taká bitka. Tam ten, kto vyhraje, dostane 500 cukríkov. To je tu hore. Tej aury na ľavo. A sme iba dvaja, tak to bude dosť ľahké. To získame veľa. Ak mám finty, že... Opa. Ísť tam, kde je on, aby som to všetko vybral. Kde je najviac ešte, kde sú pokope. Dostanem najviac, aj vy dostanete najviac, keď tú hru budete hrať. To je jedno, v akom gyme ste, môžete sa na tú hru pripojiť. Keď ste iba teraz začali hrať, no tak sa na tú hru môžete pripojiť, hoci kedy. Tu ide úplne pecky, on tu ide... iba 330 som dostal, ale máme na ten potion. Teraz to budeme trošku čakať, lebo nás to bude teleportovať. Trošku si počkáme. Poďme si kúpiť. Keď budete to hrať, tak ja vám doporučujem asi ten úplne napravo potion, ale vám dáva asi tie najlepšie veci aj Chug Boost 1000. To je najlepšie, napríklad, že keď dostávate 12 miliónov, tak dostanete 24 miliónov. Alebo nejak inak to funguje takomu. Takže si ho kúpim. A už nemáme na koleso šťastia, to nevadí. Pôjdeme do gymu. O chvíľku už neviem, do ďalšieho gymu, iba to telo si dám a asi už pôjdem, neviem, 11. Kde ho mám? Tu ho mám. Equip si ho dáme. Pôjdeme asi staminu. Dáme si kus staminy, aby nám to išlo rýchlejšie. Kus na chladenie, tak preto kašlem. A asi triceps nám bude na odostačiť. A ideme. Dáme si asi triceps a brúšaky. Kde máme triceps? Tu je. No a keď ho cvičím asi najviac zo všetkého, tak ho mám najmenej. Ten train mi pôjde oveľa rýchlejšie, dáme ho to train. No počkajte, dal som si potion, ja som teda... Hop. Nájdeme. Počkajte, dal som si ho, lebo áno, dal som si ho. Máme autotrain, lebo on ide rýchlejšie než dvakrát. Keby som si kúpil to za dvakrát, tak by mi to išlo asi
100-krát rýchlejšie, než by som ja klikal. Ja tomu to ide rýchlo. A mne to tak ide rýchlo, bo no tiež ten istý potion má čo ja. Je to dosť pomalý. Lebo on asi nemá ani autotran, ale ide samo. Nevadí. Sa skoro ani nehýbem. To ide dosť rýchlo. Treba dať všetko na 500, ne? Nie? Aj. Tak to bude asi na dlho, no. Necháme to tak zapnuté. Nebude, čo nám padlo. A nič dobre nám nepadlo, lebo to je asi to najlepšie. To by som asi najviac chcel. Ideme skúsiť potočiť. Poď to, čo dobré. Victory to už mám. To nie je baš dobré. Je to pekné, ale nie je to baš dobré. Poď. Nie, dobré. Keby ste chceli vedieť, že prečo mám tak dlho túto auru, tak to je preto, že mám tu jak sa volá, kosu. To dostanete v kolese šťastia, keď budete točiť v tým Halloween svete. A môžete si ju nasadiť v custom, dáte gears a buď si ju dáte na prvé, alebo na druhé. Druhé neviem vôbec, jak sa mi to otvorilo. Ale proste sa mi to otvorilo a mám dvakrát. Teda dáme možno toto. Čakajte. Teda to neviem, čo znamená. Upgrade. Aha, už viem, jak som to robil, dobre. Čo znamená cena, to asi nič. Dáme modrý. Alebo dáme taký tmavo. Taký. Dám taký. Daj mi to nejde. Asi na druhom až levely. Nám to pôjde. Dáme asi ten triceps a pôjdeme na brúšaky a potom môžeme dať čo iné, ale to bude strašne dlho trvať. To môže trvať aj 2 hodiny, možno všetko celé telo. To je už dobré, no. Na 50% mám telo, tak to je výborné. A dáme si na 50 a na ďalšom videu dáme na 100. Asi tak, nie? Dobre, tak to asi tak už necháme. A na ďalšom videu dáme na 100 celé telo. Mňa toto fakt nebaví celé teraz robiť. Možno 2 hodinky. Hop. A ideme Remember. Dáme za hru. Ukážem vám všetky hry a potom môžete mi dať do komentárov, že akú hru by sme mohli ísť. Aby som mohol ísť. Dáme asi 99 noci teraz. Hop. Dáme sa pripojiť. To hraje možno, že týždeň. A nie v kuse, idem kútnym.
tam 4. OK. Čo ja som to tak dlho nehral. Tam. Aha. Ten strom sa asi nedá ťažiť. Tak nie, no. Tento strom tu poťažím. Hop, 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 hop. To by sme mohli dať čo vykraftiť tu z toho. To idem to ja nazbierať. A nie, ja to budem ťažiť drevo. A na jeho zoberú oni. Treba lepšiu sekeru. To bude lepší baťoch. Hop, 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 hop. Sekám. Teraz dáme to ten strom. To by sme mali skoro aj celý oheň za toto drevo. Zapol. Čakajte. Shift. Čakajte. Už sa bere F-kom. Tak dobré, no. Hop. Hop. Veď to tam dajte poriadne toho dreva pre pána Jana. A počkajte, ono sa to vyhadzuje s F-kom, áno. OK. Ideme ešte pre ďalšie drevo, čo som naťažil. Počkej, to bol vlastne ten dom, nie? Jasne. No, to sa dáme na papanie. Ten dom je dobre, no. Není zavretý. Pravím si prejsť tú sekeru, keby to bol nejaký vlk. A pochybujem. Že to nebude. Ale väčšinou tu bývajú to tí vlci. Veď nejaký nenabehňa som sa už zľakol. Také ťažké brať. Ono to je tým pádom ťažké, že brať. Vy s F-kom idete a na D-čku idete doprava. Do čestku otvoríme ju. No, čo brám? Tak to je asi najhoršie, no. Ečko. Dobre, tak mám. Nič tu už není. Dobre, idem asi naspäť. Oha. To znamená, že kde je čestka asi, nie? Alebo dom, alebo čo také. Ale je presne tam. Aha. Toho som si skoro ani nevšimol. A tu by mala byť tak je čestka. A tak ja ju tu vôbec nevidím. A je len tu ja. Dobre, idem asi domov. A viem, že týmto smerom je tam tá čestka. Si budem pamätať. Tento zabije toho zajaca. Bez sme mali začať na jedlo. No, sme pri ohni. Tie stoličky, oni to pridávajú 5 asi, ne? Čakajte. Hej, 5 pridávajú. Už máme 3. level, a to sme iba začali prvý deň, tak to je na to dobré. Čakajte, jak sa papa? Ečkom. Dobre. To je rovno ten strom, takže ho môžem vyťažiť.
vyťažiť, vyrúbať, Pane Bože. No, hop, hop, hop. No tam za mnou nie. Dáme teraz, počkajte, koľko potrebujeme, asi dáme tu. A dáme, oni vykraštili druhý level, to som sa nevšimol. My potrebujeme vykraftiť ďalší. Dobre. Toho obchodníka by som potreboval. No tak tu je. Nemá tu na tú nožku. Dobre, idem nájsť takú nožku, bo tu je ten obchodník a ja ho potrebujem presne. Potutý zajac. Nožka. No, nesem mu tú nožku a beriem si lepšiu sekeru. Tu kto je? A dám si lepšiu sekeru, áno. Keby ste vedeli, že ako sa to kraftí, tak mi poradte do komentárov, lebo ja absolútne neviem. Kraftniť, lebo zoberiem to drevo. Som vyplatil lepší baťoch, lebo to sa mi toľko tu nezmestí. Nie, to nechcem vyhazovať. Kamo. Dobre. To drevo dám no tu. Jedna z dreva a 3 toto. To potrebujeme asi, počkajte. Strašne som si istý, ale potrebujeme asi 15 dreva. Hej, a 10 šrub. Som myslel, že 15 dreva a 5 šruby. Ale toto som tak kde videl. To bolo... Kde to bolo? Idem sa na to už zahodiť, čo to je? Taký dom. Pobežku rýchlejšie. Jaj. Pomoc. Vlk. On je jaký dobrý. On čo má? Zabije. Tak to je zachránca. Sa berá. Čo to je? Ja, to je tá pišťalka. Mím asi... Tam máme toto. Tie kvice, to sa najeme z dvoch. Že našli také železo, aby sme mohli vykraftiť druhý, tretí level toho craftingu. 3-krát. Najeme sa. Ja som mi to všetko skoro zašla. 15 dreva, hello, dajte tu. Dajte tu drevo. Hop, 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 tu. Dajú tu drevo, také. Tu daj drevo. Nie tam. Tu. Asi nebude slovať, no. Čo, dobra. Mám to najbližší strom, lebo nechcem ísť bar do tej tmy. Už je deň. Ideme, zase ďalšia čestka nájdem. Tam. Jasne, to je toto, to bude 100% čestka. Akože všetky stromy sú od tej pavučiny, to sa mi baš nepáči, aj pavúci sú na nej. To sa radujte, aby to nebolo žiadny toto. Tu asi čestka baš nebude.
Tam je ten vlk. Amen. Co zameral. Tu je čestka. Tvoríme ju a musíme rýchlo utekať pred tým vlkom. No tak ani nemusíme utekať. Ja si zaberiem a hodím rovno zabiť. Hop, poď. A takto ho dám na 3 hity. Kde je ďalší taký vlk? Ideme tu decko. Počkaj, decko idem. Detsko asi bude iným smerom, lebo som už dosť ďaleko. Tu je zase nejaký dom, bežím tam. Prečo všetci umierajú? Hello. Poďme, tu už niekto není skoro. Tu bude zase ďalšia čestka. Kde? Zobáš, nie je vidno. Tu. Hop. No tak poďme. Otvor. Otvor mi. Aha, tak asi ne. Tu má byť čestka, ne? Ja ani myslím na tom. To je dobré miesto, akože. Tu keby som mohol mať oheň, tak tú hru hrajem možno aj furt. Yes. Myslím do baťoha. Hop. Tu je čestka. Sa nevšimnú. Tvoríme. Je lepší baťoh, to som chcel. A ideme ku ohňu. Berem si ten. Hop. A ohňa. Musím na chvíľku. Chce beha. Stále neviem, či sa tu dá aj behať, ale asi hej, ne? Poď, si slabý. Aj dá sa tu behať. Tu nepobežím, op. Som musel sám. Jo, škoda. Stím sa. Ok, spapám ho. Budeme ešte všetci. Hej, ja som zostal sám. Možno to tak dám, alebo nedám. Dobre, možno. Som fakt sám. Škoda. Dobre. Dáme asi 5 deň a ja poviem takú inú hru. A budeme končiť, no. Som išla také drevo zažiť. Alebo še tu. Nie! Ja umrem. Nie. Škoda. Ale bolo asi vidieť. Ja som myslel, že je ďaleko.
Že neuvidí, škoda. Ale my sme už mali dobré veci. Tak asi kašleme na to. 4 dní sme prešli. Zatiaľ to môžeme dať zas. Ten keď si nepridá. Ale asi už bude koniec. Ešte pozrieme Avatarku, čo tam majú nové. A to, čo mi odporúčate, no tak napíšte do komentárov napríklad toto vestu, to sa mi dosť páči. 150 robuxov, tak to nie je iba veľa. Kam tak to je dobré. A je hnusné. Tým, že ja nemám hlavu, tak ono to vyzerá blbo, keď mám sluchatka. A to na to furt pozerám. 60 robuxov to stojí, kamo. Hovorím, že si to kúpim, to nevadilo by mi to. Takže potom, akože mne sa páči. Počkajte. Som to tu niekde videl. Mne sa páči tie okuliare, ale tým, že nemám hlavu, tak mi to vôbec skoro nevidno. Tak to je dobrá blbosť. A tu napríklad, že nemám hlavu tiež. Alebo to sa mi páčilo, tie vlasy. A tie sú najlepšie. Alebo tieto. No neviem. Napíšte mi do komentárov, že aké sú najlepšie. A dajte lajky, odbery. Tak a zajtra bude také nové video. Tak čaute. Dávajte lajky a odbery. Čau.